čardáš. To bol u nás najobľúbenejší tanec. Každá zábava sa začínala čardášom. A zábav nebývalo veľa. Tak, 4-5 razy do roka. Bol to Majales, v júli Púťová na Škapulársku Pannu Máriu, potom zase v septembri Regrúcka, no a na Martina Hodová. Vtedy býva v Nemciach hostina, lebo svätý Martin je patron nášho kostola. A tieto zábavy vyvrcholili vždy fašangami. Na fašange sa u nás tancovalo 3 dní. Začínalo sa v nedeľu a končilo sa, keď zvonár o polnoci v utorok zvonil, že sa Veľký pôst začína. U nás sa netancoval čardáš taký obyčajný, ale trasený. Trasená jednokročka, dvojkročka, zmáčaný, krútený a potom do frišky. Veru mohol mládencom aj košele šmýkať, čo sa spotili. Potom ja prídem, na vašom stole vyhlášte úrika. Potom ja milá, potom ja prídem.